kto nemôže spávať. Boli ste niekedy námesační? Neviem, či som sa zobudil. Musí veľmi trpieť. V noci to spalo šialenstvo. A zvrátenej hre vytvára anielov, aby nad ním bdeli. On anielov nielen tvorí, chce sa jedným z nich stať. Ešte nie je koniec. Takže stvorením anielov skončil? Ja neviem. Hannibal. V pondelok o 22:45 na PLUSke.